Kyjev má údajne nový vojnový plán. Britský Economist s pozoruhodnou úprimnosťou opisuje niečo, čo doteraz v obvyklom naratíve nebolo. Kyjev už nečaká rýchly prielom. Vojna nie je výnimočná udalosť, ale trvalý stav. A nová logika nie je znovu dobitie územia, ale systematické oslabovanie Ruska. Vojna dronov, útoky na plynovody, rafinérie a priemysel. Zelenský popri turné po svete dúfa, že do jesene vyvolá u protivníka vážnu krízu, čo posúva konflikt do novej etapy. Dôraz sa nekladie na prelomenie frontu, ale skôr na to, ktorý systém vydrží dlhšie. Vojensky, priemyselne, psychologicky a finančne. Ale práve tu britský týždenník poukazuje na Achillovú pätu stratégie, keďže samotná Ukrajina je už dnes vyčerpaná. Problémom nie je len nedostatok zbraní, ale aj klesajúca viera v spravodlivosť vlastného štátu. Mnohí ľudia totiž dokážu znášať obete, keď v nich vidia zmysel. Nebudú ich však znášať do nekonečna, ak ich blízky umierajú a iní z vojny profitujú. Ešte pred rokom chodili médiá okolo Kyjeva po špičkách, hovorili o horúcom kandidátovi na členstvo v EÚ a dotkli sa na najvyššie nútenej mobilizácie. Dnes otvorene píšu o násilí, úplatkoch, útekoch a všade prítomnej korupcii. Mení sa aj Zelenského imidž. Z lídra odboja sa stáva stredobod čoraz uzavretejšieho mocenského aparátu. Kyjev chce teda Rusko unaviť, ale tento kalkul sa opiera o niekoľko neistých predpokladov. Rusko sa má vyčerpať napriek väčším zdrojom. Ukrajina musí kompenzovať materiálny nedostatok dronmi, technológiami a útokmi na dlhé vzdialenosti. Európa má vraj naďalej platiť. A ukrajinská spoločnosť musí znášať roky mobilizácie, výpadkov prúdu, rozkrádačiek a klesajúcej kvality života. A práve v tomto spočíva váha tohto článku. Britský Economist nielenže opísal nový plán Kyjeva a jeho kamošov, ale zároveň odhaluje aj jeho zraniteľnosť. A táto zraniteľnosť je ešte znásobená, ak počujeme výrok nového bulharského premiéra, ktorý povedal, že ho znepokojuje, že Európa sa snaží dosiahnuť víťazstvo nad najväčšou jadrovou veľmocou, pričom nemá možnosť zachytiť a čeliť moderným nadzvukovým zbraniam. Je to vážne riziko. Preto je potrebné, aby sme svoj postoj k vojne úplne prehodnotili a zmenili. A s týmto postojom rozhodne nie je sám.